Tak ja som veľmi pracovitý, akože prácu som nebral ako prekážku, ale často v veľa veciach som bol sám, najväčšou prekážkou sám sebe, podľa mňa ja sám, tou mojou povahou a mojimi nejakými démonmi vnútornými. Neviem, aké auta majú slovenskí rapery. Tak to, že to nevíš? Tak čo, ja viem, či ma nejaké schované. Ja som myslel, že tam myslím, nikto neriešite. Alebo... Vôbec. Ja, napríklad, myslíš, že niekto toto rieši? Vlastne. OK. Určite. Tak možno v refresheri sa spraví tak článok. Tak inak by si to nekupovali ty rapery, kdyby to nikto neřešil. Áno. Takže máš nebo nemáš teď nalakovaný? Je to priesvit. Môžeš mi říct, jestli na tých nechtech niečo máš, nebo ne, teď. Áno, ale však takže, je to priesvitný ochranný obal. Takže máš. To je, keď dáš na auto PPF-kovú fóliu. Takže máš. Hej. Rytmus nebo separ. Pipi. Takže čus, tady Láďa a já vás vítám u dalšího Very Nice podcastu, což jsou vlastně rozhovory. Very Nice. A já jsem Láďa. Jo, to si mi dáváš? No, to si dám sebe. Já jsem Lukáš jinak. Hej, hej. A to jsou jakoby rozhovory s hostama a ty jsi ten host. Mm-hmm. Byl jsi, ahoj. Mm-hmm. Čau. Čau. Ještě na začátek samozřejmě děkuju všem podporovatelům na herohero.co/verynice, kde jsou ty podcasty celý bez reklam a bez cenzury. A dřív taky. To je výhoda. Jak se máš? Dobré, ty? Dobře. Když tohle vychází, budu na dovolenke. V Taliansku. Výborné. Krásný život. 30. je? 30. by to mělo být na YouTube. Kde budem 30. já nevím. Budeš na finále Eura Slovensko-Francie. OK. Bodaj by. To bude finále. A to nebude ještě nebude. Finále. Počkej, kolka to je teraz? 16. No, tak finále bude až za mesiac někdy. Fakt, no. Je tak dlouhý. No, skupiny, potom... 8, štvrť, semi, finále. Uh-huh. To bude dlho trvať ešte. Je pravda, že ty fotbalové turnaje sú vlastne dlouhý takhle. No. Teďka bylo v mistrovství světa v hokeji. No a to ste vyhrali, to som pozoril. To sme vyhrali samozrejme, no. Ale vy ste tam hráli taky. No, bol som v Ostrave na skupine. Uh-huh. A akože super zápas. My sme akurát boli na Amerike, ktorú sme porazili po najazdoch. Teda v predložení, tak. A... Pak to nejak zase nevyšlo, klasicky štvrťfinále, no. Ale tak aspoň sme postupili do štvrťfinále tentokrát. Takže som happy. Se a to sme mali najsilnejší, akože tým kokos. Se Švédskem nás to prohrali, nebo s kým? Nebo s Finskem? Nie, mali sme... Kanadu sme mali. Jo? Kanadu. Mm. No. A niekedy vieme Kanadu poraziť štvrťfinále, niekedy ju nevieme. No, toto bol zrovna vtedy ten deň, kedy sme ju nevedeli poraziť. Mm-hmm. No a zítra jedeš... Do Frankfurtu. Do Frankfurtu na fotbal. Belgicko-Slovensko. Remiska. Dúfam. No a jak ses tam dostal, nebo? Na fotbal? No. Ty máš rád fotbal? No letecký, bracho. No jasne. Ale ty máš rád fotbal teda? Tak veľmi. Každý šport. Ja som taký patriot, by som povedal. Že keď niečo ide v telke, nejaký zápas, hocičo, čiže slovenskej atleti, florbal, futbal, hokej, tak stále pozerám. Fakt? No. Hustý. To je, to mám asi zvyk z detstva. Detko tak pozerával všetko. To môj táta taký práve kúkal. No. A ja som vždycky s detkom. Jo, jo. V obývačke, že stále sme to pozerali. Toto a ešte mám taký vzťah, vieš čomu, čo sme spolu s detkom pozerali? No. prírodovedné dokumenty, také, že jo, o zvieratkách, o krajinách. No. Hmm. No. A jaký máš zvieratka? Žiadne. Žiadne? Žiadne. A jaký by ste zvieratko? Tebe si nejaký exotický. Sú, asi exotické, ne. A teraz som pozeral, alebo čítal niekde, že Vemula si ide z výhry kúpiť slona. Nie. Wow. Ale asi ne z výhry, teda, ale... No, alebo niečo také. Započul som teraz, ak bol ten oktagón. Neviem, asi by som sa, by ma to nebavilo sa starať. No, ale problém sa starať už, sám o seba, nie to ešte nejaké zvieratka. To už asi nebude starať on sám o slona. Ale no. Hlavne mu sa tam nevejde domů, že jo? No. To nefunguje takhle slona. Dobre si, že prídeš domů a máš tam slona. No to nejde. Že slon je fakt veľký. Papagájov. Ja mám taký prirodzený rešpekt asi pred tými veľkými zvieratmi. Minulé som bol niekde v nejakom parku a mali tam v klietke takého že obrovského papagaja a som tak išiel tak nevinne k nemu blízko, počúaj, on vyštartoval a skoro rozjebal tú klietku a rovno akože keby tam není klietka, dopadne veľmi zle. Takže akože mám dosť taký rešpekt pred takýmito vecami. Mm-hmm. No a na aký ty dokumenty sa rádi máš? Ešte teraz. Na hoci čo, to je jedno. Teda akože nemusí to byť zrovna o prírode momentálne, ale všetky možné dokumenty, čo vychádzajú, pozerám a úplne, že od všetkého, od operácií mozgu až po... Rád samozdelávaš proste. Určite. A to od detstva mi ostalo. Mm-hmm.
Ja si myslím, že seš práve na tie zvieratka jenom takhle. Všetko. Všechno ťa zaujíma. Mm. Tak hlavne ja som vyrastal v dobe, kedy nebol internet, nebolo viac menej telku, si mal obmedzené možnosti, neboli telefóny, nič, takže ja som vo svojom voľnom čase čítaval knihy. Mm-hmm. Čítaval som, že všetko. Si pamätám, že sme mali v dedine a knižnicu a som tam chodil a za každým, keď prišla nejaká nová kniha, čo som ešte nečítal, tak knihovnička už mi ju odkladala, že Ježiš, vedela, že krásny. Úplne nádherné. Ty si taký romantický čtenár. Tak ja sa hovorím, vtedy sa nedalo nič robiť. Som bol vonku, alebo mm-hmm. som čítal knihy. To nejak teraz. Ale třeba v Češi pořád sú nejvíc akože čtou na hlavu v Európe. No aj pivo, pivo. Ne, možná aj na svete, čoveče. V Čechách sa prodá přes 30 miliónov knih ročne. To je dobrý biznis. No to je najlepší biznis. No, ja som ho teraz na stretnutí, keďže ja idem vydávať knihu a mi hovorili, že na Slovensku ten biznis s knihami ide každoročne o 50% dole. Fakt? No aspoň takéto niečo som započul minulý týždeň. Tak tady hodne to tahají ty Vánoce, že jo? Tady proste strašne knih koupí mm-hmm. niekto niekomu a ta knižka sa neprečte nikdy. No aj to som, aj o tomto spomínal daný človek na stretnutí a hovoril, že už aj tie Vianoce nie sú to, čo bývali. Ja som dělal v knihkupectví. Fakt. Jo. Môj kámoš, jeden z najlepších, má... Takže čo, predavača? No, som tam doplňoval knihy. Super. Protože som dělal v hotelu a som dělal noční a kámoš má knihkupectví, DJ Double J má knihkupectví. Mm-hmm. A tak som ho poprosil, jestli bych tam mohl dělat chvíli, abych si přehodil ten režim, abych si zvykl na denní režim. A pak jsem tam chtěl dělat part-time. Počkej, proč aby si zvykl na denný režim? No, protože jsem dělal noční předtím 7 let. Mm-hmm. A tak jsem tam dělal 3 měsíce full-time a pak jsem myslel, že bych tam dělal part-time. Ale pak jsem spustil e-shop a zjistil jsem, že už nemusím pracovat. To je jak já s rapom. Super. A to je zbytok i historie. Tak. A jakou knižku budeš vydávat? Mm. O zvířátkách? Trošku. A vieš čo, je to pri príležitosti 10 rokov, čo rapujem, to bude 28.8. teraz tento rok, keďže som začal 28.8.2014. A asi o všetkom. Akože je to primárne o mne, ale je to ako, dalo by sa to povedať, že je to taký backstage slovenského rapu, možno aj československého, ale skôr slovenského. Fakt? No. A menuješ tam? Jasné. A každý z tých ľudí tam má samostatnú výpoveď o tej kapitole a o tých veciach. Takže vlastne my máme v knihe Separa, Ega, všetkých. Aha. Všetci hovoria aj o mojej ceste a zároveň tam ako keby celé je to poprepájané. Je to fakt akože podľa mňa veľmi dobre čítanie. Ešte som to teda ja nečítal, ale z tých rozhovorov aj z toho, čo hovoria chlapci, je to super. Takže to je z rozhovoru udelaný. To si nepísal. Všetko. Ja som to nepísal. Písal to spisovateľ a vlastne robil rozhovory so mňou a robil rozhovory s každým z tým daným človekom a sa to nahrávalo, potom sa to prepisovalo. A tie lidi, tí ostatní rapéři tam mluví o tobie nebo o rapu? Aj. A jak sa to bude menovať? Ešte nevieme. Vôbec nič. A kde to má vycházať? Predobjednávky by sa mali spúšťať 28.8. logicky. Na 10 rokov, odkedy rapujem. No vidíš, tak to je bomba. Tak to sme mieli udelať to? Tak to prídeš potom znova? Môžem. No určite. Potom budem mať také kolečko, vieš, všade. Ja akože odmetám všetky tieto veci, ale... Jo, ale když vyrážky, potom by si mal... Potom budem chodiť také, že Markiza, Jojka a no všetky jo, tie... No tieto stanice, televízie, rozhlasy. Jo, musím, a knižky sú super. Uvidíme. A teraz akurát včera mi písalo predčerom, že to má teraz bez fotiek 350 strán. Hmm. To je masaker. Čiže s fotkami, ešte ak to zalomíš podľa toho, jak to zalomíš, hmm. jak to naformátuješ, tak to môže byť kľudne 400 strán a to už je, že macek. No a nie, na 400 je v pohode. Tak víte, 600 plus, to už sú takový... Ale to a tak zase není to Vladimirovka, keď Láďa robí knihy, ne? Jo, tak on nedělá v sobě, že jo? On dělá. Toto je dobré. Když jsi říkal 28.8., to je 28. srpna, říkal jsi 28. srpna 2014. Proč jsi začal tak pozdě repovat? Nevím. Kolik ti bylo? 28. To už je dost. Nebo dost na rep, začít s repem. Možná i neskoro. No, mne to, no, protože já jsem teď nad tím přemýšlím. Dneska se začíná repovat 17, keď vidím. Ne, vždycky se začal repovat 17, no. Právě. No, já jsem začal 28, vidíš. Ale já jsem, nie že, můj prvý kontakt byl s repom 28, ten byl o mnoho, mnoho skorej, dokonca i před 17, by som povedal, ale tedy jsem napísal prvý text, nahral a hned to vyletěl. A neřešil jste nějak v hlavě, jako že už je pozdě, nebo... Mm. Tedy bolo a ty už super. Si měl pravděpodobně bol... dřív, ne? Jakože už si měl třeba dřív, že s tím začneš, ne? Vieš čo, nie, tak ja som freestyloval. Mm-hmm. Neviem, či si pamätáš, kedy si na Slovensku boli, že Arda, tak freestyle battle.
Tak ja som tam pôsobil často, bol som asi na dvoch akciách finálnych. Betil som na tých rôznych krajských, regionálnych kolách. Čiže to bolo skôr také, že iba freestyle. To si bol... ako rest třeba. No, ja som aj s restom betlil. Ten taký strašne dlho nevydával track. Ten rozdiel strašne. Ten jenom ďal freestyle. Skvelý freestyler, no. To bolo tak 2007-2008, niečo tak. 2006-2007-2008. Asi v tej dobe nejak. Mhm. Takže o tom to také bude v tej knižce určite. Jej, veľa. A nelituješ, že si nezačal dřív? Nie, podľa mňa, akože ja som zastanca toho, že všetko sa v živote deje vtedy a preto, prečo sa to má diať a presne v tom danom momente, čiže vôbec. Hmm. No teď ste vydávali novú desku s Luka Brasim. No, Vojna. Co? Vojna. No. Super název, by the way. Toho vymyslel, nevieš? Neviem. Jak vás to napadlo, nebo vysvetli ten proces? Už to je z Luka Brasim a... Luka mi napísal niekedy. My sme mali Mama & Didi track koncom roka. My sme mali nahratý už trošku dlhšie a jak to vyšlo, tak potom sme sa chvíľu bavili, že či nespravíme niečo také, že podobné jak Mama & Didi a nejak to nezaobalíme do nejakého EPčka. Plánovali sme nejak 4-5 trackov. Pozrieme nakoniec z toho 7 plus Mama & Didi, vlastne 8. A... Nahrávali sme to veľmi akože rýchlo, asi 2 týždne to trvalo, alebo 3. A ja pamätám si, že prvá nahrávacia session bolo deň pred mojimi narodkami, čiže 18. apríla a končili sme, posledná session bola 7. mája. Uh-huh. A medzi tým som mal ešte týždeň angínu, takže to je neviem, 2 týždne, že týždeň som ležal doma. Takže ste to udiali za 2 týždne? No, cca. Niekde som počul nejaký názor, niekto hovoril, že vlastne, že jo, to sú nejaké staré veci, čo chalani napísali, keď nahrávali Mama & Didi, vôbec všetko nové. Uh-huh. A hlavne je to také iný koncept, jak zvyčajne ja robím, lebo keď zvyčajne idem nahrávať track na moje solo albumy, tak ideš vlastne do štúdia pripravený, máš hotový text, vieš, čo máš kde povedať, vieš, akú máš dať kde pauzu, máš to celé v hlave. A tuto vlastne sme prišli do štúdia, ešte sme nepoznali ani beat, do ktorého ideme nahrávať, vybrali sme ho na mieste. Potom hneď na mieste sme začali ako keby freestylovať, napísali sme to, nahrali sme to, všetko to vzniklo takto. Čiže je to taký iný trošku prístup, ako ja robím. A proste Mlukov? Pasovalo nám to na Mama & Didi. A ste kamarádi? No. Máme nejakú históriu. Jakou? A to nebola Mama & Didi prvý track, zober si, že ešte predtým bol. Ja som ho mal na 21. roku na Odsúdený na úspech. Mhm. 7.30 ráno v Bratislave, potom on si ho ma dal na jeho predtým album, nie Getoven, ale na ten predgetovenom. Nie, to neviem, jak sa volalo. Nevieš, jak sa to volalo? Tam som bol na Scam. To je asi náš... Mama & Didi bol asi štvrtý track náš. Ešte máme nejaké unreleased tracky, čo som vlastne zabudol dať na tento projekt. To slova zabudol. Takže niekedy ešte vidú tie unreleased. To je znamená robiť aj deluxe, ale... Nejak sa mi to už do toho nechcelo. No a prečo s Lukom? Neviem, tak je tam história, sme kamaráti. Sme dlho pôsobíme na rovnakom mieste, máme podobný štýl vo veľa veciach. A je to tvrdé, no. No je to dosť tvrdý. No. Prečo to tak tvrdí? Neviem. Tak som ja začínal tvrdými vecami. To je pravda. Ale som jej videl... Veľa ľudí to inak zabudlo. Veľa ľudí mi hovorilo na ten album, že no a ty si mal posledné tie dva albumy také soft, také prebaby a... Akože vy ste zabudli, jak som začínal, alebo čo? Mm-hmm. Vieš, Odsúdený na úspech, super album, ale tak nebol až tak soft ako s láskou Lukáš. A zase ďalšia dobrá vec je, že nemusíš podľa mňa musíš podľa mňa prekvapiť tých ľudí, že nemôžeš zase tretí album dať taký istý, tak zase niečo, čo nečakali. Vieš, dobre. Čiže ďalší album spravím pre deti nejaký. A není tam ani fyzický nosiče nemáte, ne? Ani klip žiadny ste nedelali? Ale plánujeme. Chceli sme robiť klip na Neni stres a Special One, len Special One Arian musel niekam odcestovať akurát na dovolenku, tak to sme nestihali. Takže sme si povedali, že spravíme Neni stres a zase Sepi musel niekam ísť. Ja som potom išiel do Chorvátska. Čiže všetko bude klip. Hmm. Si spomínal toho Ariana. No. Ty často ďaláš takhle s newcomers, by sa dalo říct. No, od začiatku. Si to udial hodnekrát. Miliónkrát. Vlastne Kelina si v podstate objevil, by si dalo říct. Dajme tomu. Co na to teď říkáš? Největší český umělec v podstate? Podľa mňa super. Od toho to je, že keď niekto začína, pomôcť mu poukázať na ňoho a nech ma ten spotlight a nech ide. A ja som mega pyšný, keď sledujem jeho cestu. Super. Hm?
Čo čakáš ešte? No nie, tak ja mám čakáme. Tak veľa takto interpretov začínalo, si zober, že Luisa, Fobik, Fobiaky. Fobik. Fobik. Dobol. S Bulhárem si mňal, že ešte, když skoro nikto nezná. Tak to je sranda, to mi niekto hovoril, že počuješ, že ty vždycky spravíš s nejakým spoluprácu ešte predtým, než ako keby on vybuchne. S Dolarom sme mali, tuším. S Bulharom som tak mal. Frajera Flexkinga som tiež mal prvý na albume. A veľa, veľa ľudí takto. A tak to je dobré, lebo zober si, keď ja som začínal, tak mne tiež podali ako keby pomocnú ruku. Tiež mi mohli povedať, keď som poslal niekomu na feed song, že je na teba, nedám ti Delik, alebo Otis, alebo hocikto, s kým som spolupracoval v začiatkoch. Tak podľa mňa tak by sa to malo robiť, že tí, čo sú akurát, majú svoj spotlight, sú hore, pomôžu za s tým mladým, tí mladí prídu, dostanú za zóny, pomôžu tým mladým. Že to je taký kolobeh, taký cyklus, podľa mňa, na tej scéne. Tak by to malo fungovať a vyzerať zdravo v fungujúcej scéne. A kto tobie nejvysoko pomohol? Na začiatku? Kariére. No, tak obecne. Podľa mňa všetci, čo vtedy mi poslali slohy. Sice vlastne prvý som mal v solo, aj druhý, ale potom som začal už aj fitovať. Fade It bolo s Delikom. Fitovať. Je tam písmenko najvyššie, pozor. Fade It bolo s Delikom. S Oseparom sme dali, vidíme, aký je. Dodnes to je, že taký banger, že on a ja to hrávame na konci shows. Akože zatvárace tracky. To už je akože pozor. Neviem, všetci ľudia, s ktorými dali spätnú väzbu a poslali mi slohy a pomohli mi na tom začiatku, vieš. Tak nejaký mena, řekni. Čo som hovoril? No. Delik, Supa, Otis, Special Beats. Stal no, ten, áno, ten ti hodne pomohol. No a my sme si tak vzájomne, akože my sme spolu, naša cesta je veľmi prepojená. Jo. My sme začali spolu a zistili sme, že všetko, čo sme spravili, lebo tých prvé produkcie mi robil Paťo, tak všetky akože sa chytili a tak sme začali spolu aj hrávať. A vidíš, dodnes je to 10 rokov a hráva so mnou každý koncert. A už sme není akože že kolegovia, už sme podľa mňa také, že rodina. Vieš. Jaké byly největší překážky na tvojí cestě k úspěchu? Asi ja sám. Tak ja som veľmi pracovitý, akože prácu som nebral ako prekážku, ale často v veľa veciach som bol sám, najväčšou prekážkou sám sebe, podľa mňa ja sám, tou mojou povahou a mojimi nejakými démonmi vnútornými. Lebo akože, čo si myslel ako prekážkové, že pracovne tu máme všetko v maličku, podľa mňa, zmaknuté. A niekedy musím sám seba k niečomu dokopávať alebo niečo prekonávať vnútri mňa. Napríklad to, že tu s tebou sedím dneska. Je co? Že to musím prekonávať, že inak by som sa... Nechceš? Ne, rád chodím do takýchto vecí. Prož, to je pravdička. A tak ešte u teba je to také akceptovateľné, keďže už som tu bol druhýkrát a ešte sa poznáme, takže... A inak, a ty si říkal, že dávaš teraz furt nejaké rozhovory pred chvíli, si to říkal? U Oscara som bol dvakrát, ale snažím sa tomu vyhýbať. Ale teraz som potvrdil toho, jak som ti spomínal pred na nahrávaní Mareka Vagoviča, k nemu idem a tu je tiež zaujímavá skúsenosť. A do jako mainstreamových médií nedávaš rozhovory vôbec? Vôbec. A volaj tie? Vieš to, raz som bol v Európe 2 v rozhlase, keď som vydal s Láskou Lukáš a to vypadlo super. A ako třeba nejaký časopisy nebo tak? Moc ne. Nefunguje to na Slovensku? Mal som asi v EME, ale to nejaký ženský časopis, to je úplne niečo úplne mimo. No pretože vy ste na Slovensku ako celebrity, ne? Mainstreamoví rapéři. No, ale ja nech sa nekamarátim. Ale nejste v tých mainstreamových médiích. Ale separé Rytmusu, podľa mňa. Jo? No. Možno Rytmus asi najviac. Ale tak on už je tak napomedzi. No. Ale pretože tady to furt není. To ešte som tady měl Oriona nedávno a on furt říkal, že to ako, že sice sa to posunulo, ale ako furt, ako obecná veřejnosť. Asi generačne nejak sa to obmeniť, vieš, že to ešte no, stále... No, ale akoby ten rap je furt akoby relevantní jenom mezi nejakou akoby skupinou ľudí. Sice vícemene to poslouchají všichni, ale furt ten akoby obecná veřejnosť tam nebere. Že tí ľudia, čo počúvali rap, keď začínal u nás na Slovensku aj Čechách, majú teraz čo? Majú teraz, to je 20 rokov, 30 rokov sa to, dajme tomu, formuje. No, 50. Teraz majú 47-50. No. Čiže ešte tak 20 rokov a už to bude ako keby mainstream úplný. Vieš, všetci už nebude pre nikoho rap ako novinka alebo ako niečo, na čo musia pozerať cez prsty. No ale tady... Lebo už mali s tým skúsenosť. Už to počúvali, keď boli mali. Ano. Ja sa častokrát stretávam, to som už niekde aj hovoril. Ja chodím, no,
častokrát na rôzne turnaje alebo do rôznych spoločností takých ľudí, že nepoznajú, čo je to rap. Aha. Nevedia, že som rapper napríklad. A keď sa k tomu nejak horko ťažko dostaneme, tak potom majú také tie rôzne také predsudky alebo také, že začnú gestikulovať nejak úplne, že jo a takéto p***viny robiť. Alebo že milé sa ma niekto spýtal, že ty si rapper? A to prečo si, prečo stalo? Alebo takéto nezmysly? Mm-hmm. Často je ešte spoločnosť nejaká... Na Slovensku, jo? No, tak neviem, či u vás v Čechách. No, to je taký tohle stejný. Neviem, ale hovorím, ešte tí ľudia, čo začínali počúvať, ešte nejaká jedna generácia, už to bude úplne super. Mm. No ja som chtěl říct, že tady ten rap jakoby přerostl ten mainstream v tých číslech. Ale není to vidieť. Však sa pozrie na Kalina, na Viktora, na Iza, na Bena, na teďo. Číselne rap dávno prevalcoval všetko. Ale je to takový všechno ako na internetu víceméně. Jo, ako internet a koncert je, že ty ako... No, nechci říct, že to nevidíš ako na ulici, víš? Všetko ale akože... nemyslím ulicu, ale všetky tieto veci, čo ty spomínaš, ovládajú ešte ľudia, ktorí nemali s tým skúsenosť a nevyrastali na tom. V momente, ak sa do všetkých týchto pozícií dostanú ľudia, ktorí vyrastali na repe a zachytili to zlaté obdobie, tak to podľa mňa bude už akceptovateľné a bude to aj tam, kde ty hovoríš, že to teraz nie je. Co ťa štve na slovenském repu? Není veľa vecí. Ja som všeobecne taký, že som vo fáze toho života, aj minule som to hovoril, že vo fáze života, že už sa snažím nebrať si nič srdcu a snažím sa na nič nereagovať a snažím sa nič neriešiť. Je to tvoja pravda? Tak je, tak má. Takže, neviem, asi ma neštve teraz až tak veľa vecí, skoro nič. A keď ma aj štve, tak to tak prejdeš jedným uchom, druhým von. Mm-hmm. Zabudnem na tom. Hneď. Ale dobre to vidieť napríklad na porovnaní českej a slovenskej scény, že v Čechách ako keby ste viacej zomknutí ako na Slovensku my sme. Nehádate sa až tak často, ako sa napríklad hádame my na Slovensku. To je nepravda. Fakt. Tak aspoň najavo, ne? Na co? Tak aspoň najavo, akože navon... Áno. Lebo tak u nás to je aj najavo také, že vieš, tí ľudia... Tak jenom sa tam hará rytmus a separ. A to nie je len o tom. To akože veľa ľudí, každý má niečo. Ani si ho není vidieť. Ale tak aspoň z môjho pohľadu česká scéna drží viacej pri sebe ako slovenská. No ale rapoval si o tom, že slovenskí rapery uverili dezinformáciám, že jo? No tak to... Čak, ale to nie je podľa mňa slovenský fenomén. Som konštatoval a nereším. Jasný. Takže, ale to nie je podľa mňa len nejaký slovenský fenomén alebo československý fenomén, ale keď sa pozrieš napríklad na výsledky eurovolieb naprieč Európou, tak tam vidíš určité trendy. A teraz niekde som čítal, že ľudstvo, že nie je problém vojny a klíma, budú najpáčilovejšie otázky najbližšej budúcnosti, ale dezinformácie a boj s hybridnými hrozbami bude najväčší problém ľudstva v najbližších dekádach. Mm-hmm. Takže podľa mňa je to taký väčší fenomén než len Česko a Slovensko. Vždy sa nájdú ľudia, čo tomu uveria, vždy sa nájdú tí, ktorí budú brániť pravdu. Rytmus nebo separ? To mňa byť první otázka. Ja stále som tak podľa mňa, že stojím medzi nimi. Ja neviem. Ja chápem jednu stranu, chápem druhú stranu. Dobré vzťahy mám s jedným aj s druhým. Rozprávam sa s jedným aj s druhým. Neviem, ťažko. Ťažko by som si mal vybrať. No co si myslíš o tých situácii celý? Myslíš o tom, jak sa hádajú teraz? Neviem. Ja to sledujem, takže mám aj trošku nejaké zákulisné informácie. Čiže poznám dobre aj jednu, aj druhú stranu. Disponujem tými faktami niektorými, ale ja by som sa napríklad na mojom mieste, nemôžem hovoriť za nich, ale keby hovorím na mojom mieste, tak by som absolútne sa nehádal s nikým. Ale to je možno problém toho repu, lebo keď si v repe, tak máš určité predispozície, že máš aj veľké ego, musíš ho mať. A podľa mňa to je ako keby aj súboj o tom egu. Že kto čo mal prvý a tieto veci. Hovorím za seba, ja by som to napríklad neriešil. Mm-hmm. No nevadí ti třeba, že neudiali distreky? To je na nich. A nechtěl bys to třeba? Tak teraz vidíš na Drakeovi a na Kendrickovi, že
žije s tým celý svet. Mm. A že extrémne to pomohlo, podľa mňa. Tak Drake nebo Kendrick? Kendrick, ale Family Matters bol skvelý diss od Drakea, ale Kendrick mal väčšie momentum a podľa mňa akože nemôže Drake plnohodnotne battliť Kendricka, lebo nemá tie skills lyrické ako má Kendrick. A Kendrick si dobre veľmi zvolil stratégiu, ako ísť na Drakea. Akože veľmi. Pamätáš si, jak vyšiel ten prvý diss a potom sa Drake sa vysmieval Kendrickovi, že no, že kde? Čakáme tu už deň, dva, týždeň, dva. A zrazu prišlo sa do fázy, kedy Drake vydal diss a za 12 minút mal odpoveď. A teraz neviem, či som nezachytil, že vymazal nejaké dissy Drake. Zachytil si? Že stiahol zo Spotify nejaké tracky. Aha, to neviem. Bec. A on sa to vlastne skončil tým, že stiahol sa Drakeovi pred domom. Hm. A to nevieš, na koho bol napojené. Prej na víkenda. Fakt. OK. Dáva to smysl. Hmm. A jako obecne mesto. Kendrick, jo? Nebo jenom v tom beefu? Ja som bol veľký fanúšik Drakea. Ja to nepopieram, stále som. Akože ja ho mám rád k určitým veciam. Ale v beefe určite Kendrick a stále podľa mňa Kendrick. Aj keby si mám vybrať, že mi držíš pri hlave, že vyber si jeden alebo druhý, tak si vyberám asi Kendricka. Fakt? Mhm. Tak ja som bol na jeho prvých koncertoch. My sme boli v Paríži na Stade de France, keď tam hral Eminem. Asi 2014-13 a jemu predskakoval Kendrick. A im ešte predskakoval tedy Childish Gambino alebo niekto taký, že tedy úplne ešte niekto neznámy. No a to bol skvelý koncert. To akurát mal Good Kid, Mad City dosku. Úžasná doska. Potom trošku som, keď začal byť extrémne umelecký na tej ďalšej doske, tak to som si až tak nešiel, ale stále podľa mňa Kendrick. Mm-hmm. Takže nejsiš komerčňák. Škál, Kendrick je komerčný tiež. No, jakoby je, no, ale je to... A hlavne, ja to vám ešte stále na pozadí, ako keby tie obvinenia Drakea z Ghostwritersov a týchto vecí. To ti vadí? Ghostwritingu, no. A jak bol teraz ten diss, sa to ukazovalo, veľmi krát sa to vyťahovalo, že vlastne, že... Si čekáš, prijedu. No, no. A ja som skôr fanúšik toho. A hlavne Kendrick dáva strašne veľa vrstiev do tých svojich textov. A čiže ja rozumiem skorej tomuto princípu. Uh-huh. Ale mám rád aj tú Drakeovú tvorbu. Uh-huh. Ja neviem. Ale Kendrick určite by som si bral, keby mi držíš pištol pri hlave. Jaký text, svoj text považuješ za svoj nejdôležitejší? Jaký svoj text považuješ za nejdôležitejší? Dobre, a to sa bavíme akože o tom, že tá daná pesnička vytvorila, akože poviem, že za najdôležitejšiu, hej? Že znamenala najviac pre moju kariéru. Ja neviem. Jaký text? Alebo pre mňa osobne. Vieš, to je môžeš rozdiel. aj. To som zabil. Že text, ktorý mám najradšej, hej? Najdôležitejší. No a potom najradšej. Neviem. Nevieš. Dobre. Určite Lost. Môj prvý track. Tým sa zapíšeš. To je vždycky dôležité prvý track. Aby si ťa ľudia nejak akože zafixovali. Tedy ideš s kožou na trh. A potom by som dal viacej asi na ďalšie miesta. Silent Hill. S Kellenem. 2016 rok, tuším, ale nejak tak. Tam som mal strašne veľa referencií, vrstiev a skvelý vizuál, takže to bol track, čo určite dopomohol veľa veciam. A z tých novších trackov tá moja asi freestyle séria. Chrome Hearts freestyle, Crash Talk freestyle alebo všeobecne aj na tom z Lásku Lukáš, čo bol Láska nie s Hektorom. To sú texty, ktoré mám veľmi rád. Ale keby si mám vybrať, že najzasadnejší track, tak možno vidím, jak ich je. Tedy spravil také momentum na slovenskom internete, asi aj československom. Tedy ešte fungoval YouTube trošku inak a tedy sa stávalo, že keď niekto dropol fakt, že nejakú bombu a malo to extrémny úspech, tak tedy sa zvyklo zaseknúť počítadlo YouTube views. To sa tam tedy stalo. Jo, to tam bylo vždycky 301, že jo? No a tam som aj zaseklo počítadlo, brácho.
To sme vydali 25.12. To bolo proto, že YouTube má rôzne servery. Mhm. A ono, když to nahrá... Čiže mi dojebať moju rozprávku, hej, že sme zasekli YouTube počítadlo. No, to je... To nebylo s váma. No, dobre, díky. A oni to pak vyřešili. A to je proto, že oni mají rôzne servery po Evropě a po světě. Mhm. A oni to vždycky updateovali, jakoby jednou za čas ty všechny dohromady shlédnutí. Popiť. Takže vlastne. Takže nič, no. Tak bohužiaľ. Jak sa ti žije na Slovensku? Dobre, z Bratislava je raj sveta. Jo? No, jasné. Kámoš mi říkal, že tam je ultimátní hodnota, akoby to, aký má človek auto. Fakt. No, že když to srovná ako s Prahou. Takže to tam je hrozne dôležitý. No, tak vy ste západný svet už, vieš, my sme ešte východná Európa. A že tam sú mrakodrapy a že sa tam staví, pretože proste... No, toto je pravda. Že je lepší... Jak, že to je míň demokracie, tak ví se tam prosadí to stavění prostě. Hej, mám pocit, že asi viem, na čo narážal, a mám pocit, že je to reálne pravda, keď sa pozrieš na Prahu, tak vy tu nemáte také nič. Ano. A zase ja na druhej strane to neucudím, sa ale to páči. Je, tady je ale, limit. Hej, ale chápem to prepojenie určitých developerských kruhov a lobby skupín na politiku. Takže potom sa ti ľahšie presadzujú určité územné plány, no, a takéto veci, vieš. Ale ono to fakt pekne vyzerá. Jo, jo. Bol si v Bratislave? Ne. No vidíš. Ale říkal mi práve kámo, že dával niekoľkrát FaceTime a lidi, ako ty si v Dubaji. No. Hm. Alebo hovoria ľudia častokrát, že to vyzerá jak Moskva. Hm. Vieš, tá moskovská časť, kde máš mrakodrapy. Prídi. Prídi do Bratislave a ja ti spravím guida. No a s tým autama? To neviem. To ale akože je pravda, že v Bratislave vieš vidieť veľmi veľa netradičných, drahých, krásnych aut na jednom mieste za veľmi rýchly čas. Mm-hmm. Takže možno aj... Čím to je? Kapitálom. Určite kapitálom. Sama o sebe tá zóna Viedeň Bratislava je asi na treťom mieste v rámci európskej eurozóny najviac bohatých zón. Lidí? Nie, kapitálu. Mhm. A máte tam střední třídu normálne? Myslím si, že hej. Hej. Zas nerobme z toho nejakú Moskvu alebo nejakú guberniu, takže máme aj strednú triedu. Ľudia sa tam majú dobre, hovorím, raj sveta. Hmm. Ale tak a sťahuje sa tam aj veľa ľudí, vieš, z východu, sú ich za robotou, vedia, že tá robota tam je, vedia, že tá robota je inak ohodnotená, než je tam. Vedia, že ten životný štandard je tam dobrý. Samozrejme, je tam aj drahšie, ako napríklad odkiaľ prišli. Ale vedia si nepomerne na to aj zarobiť. Prečo stiahol Slováci do Prahy? Asi kvôli spoločenskému nastaveniu a smerovaniu našich krajín. Zober si, že asi v roku 2000, neviem, čo budem hovoriť presne dáta, kľudne nemá oprava nejakí sociológovia. V 2011, tak ty sa ma pýtaš takéto otázky, sa cítim, jak on je v nejakej politické relácii. Ale... Ale na to môžeš odpovedieť s tým no, klidne, že jo. V 2011 chcem ja približiť, si nás pýta, prečo sa sťahujú do Prahy. Tak si zober, že v 2011, cca v 12, nechcem klamať, tak ono sa robí taký štatistický údaj, že porovnanie, prestanol sa, že majú smiať, že porovnanie životnej úrovne v rámci priemeru Európskej únie, ako keby, že sa spraví taký číselný údaj. No a tedy sme mali na priemer Európskej únie všetci asi aj Česko, aj Slovensko asi 71%. No a odtedy vy máte 91, tuším, z tých 71, takže už si tu skoro uvažujete ako priemer Európskej únie a my máme 64. Takže tie nožnice sa tak roztvorili, že vy si žijete lepšie a my si žijeme horšie. No ale máte tam tie lamba. No ale to súvisí s tou vyššou triedou alebo so šikovnosťou. Netvrdím, že sa u nás majú ľudia zle, len toto sú také tie prvé veci, čo začnú byť do očí. Mhm. No si skúpil Porsche, veď. Hmm. V Čechách. A co máš za Porsche? Turbo. 992. Jak si spokojný? Super. No tak jazde vám tak... Také zážitkové jazdy. Také víkendové jazdy. No tak není to auto na dlhé cesty. Ne? Tak je to tvrdé. Jo. Ale nechceš to asi... A ja si myslím, že... Dráť na dlhých cestách. Ja si myslím, že 91 je práve takový to jediný sportovní auto, ktorý sa dá používať. Je normálne, áno, dáš, ja ho mám ako daily, uh-huh. Ale ja nechodím s tým, akože, že teraz idem do Sobranec na koncert. On si je trošku limitovaný tou výškou toho auta, aj keď máš tam lift, vieš si ho prizdvihnúť. Uh-huh.
ale stále si levitovaný retardérmi, nerovnosťami. Ja napríklad hovorím, že doteraz som nevedel, aké zlé cesty máme u nás, až kým nejazdím týmto autom. Teraz mám prehľad o každom výmole, každom hrbole, o všetkom. Už viem, ako kade chodiť tými. Má niekto lepšie auto ze slovenských raperov? Čo ja viem. Počkaj. Má? Neviem. Rytmus možno. Má Maybachy. Tuto nesehá Porsche 9. Ale to je dražší. Není. Ne? Není. Teda neviem, akú výbavu má, nemyslím si, že by bolo. Schválne, spozri potom niekedy. Takže máš najdražší auto ze slovenskej raperu? Neviem. Neviem, aké auta majú slovenské rapery. Tak to, že to nevíš? Tak čo, ja viem, či má nejaké schovanie. Ja si myslím, že tam myslím, že ho vôbec. Ja napríklad, myslíš, že niekto toto rieši? No jasne. OK. Určite. Tak možno v refresheri sa spraví tak článok. Tak inak by si to nekupovali, ty rapery, kdyby to nikto neriešil. Ty, ja sa nekúpem preto, aby to niekto riešil. Ja som si to kúpil preto, že to bol môj detský sen. Dobre, no. Začal si zlakovať nechty, že jo? Nezačal. Víte, máš na a to mám proti obhryzaniu. Aj tak som to prekusal, jak potkan ňorsky. Počkej. Začal si zlakovať nechty. Odpoveď. Nezačal. Dítě máš nalakovaný, ale to mám kvôli obhryzaň. Ano, takže si... máš nebo nemáš teď nalakovaný? Je to priesvitná p***ovina. Můžeš mi říct, jestli na těch nechtech něco máš nebo ne, ano, teď. Ale však, takže, je to priesvitný ochranný to... obal. Takže máš. To je, keď dáš na auto PPF-kovú fóliu. Takže máš. Hej, ale okay. Kvôli... Takže musím, o tom můžeme bavit nie a kvôli... ne o tom, jestli to je nebo není. Ale nie kvôli lakovaniu, ale kvôli tomu, aby som si neobrizal tie prsty. To je môj problém. Si zabil, kámo. Je to estetická vec. Hej, ale ono to vydrží tak, že týždeň a pak to prekušem. Neviem. Tak si rej gelak. Čo kto to je? To není gelak, ukáž. Som to dal do tej lampy. No, ale tu máš jenom jednu vrstvu. Dve.